Čaute, volám sa Gabi. Nachádzam sa momentálne v Spišskej Novej Vsi pri tzv. Bývalom mesnom kombináte. Môžete ho vidieť predo mňou, tú veľkú budovu. Do tej sa pôjdem pozrieť. Ale idem postupne od začiatku, takže teraz momentálne by som sa mal nachádzať niekde pri vratnici. To je budova, alebo vratnica. Vstupná brána je zavretá. Na plote je stražené psom, ale dúfam, že tu nebude. Takže ideme pomaličky ďalej sa pozrieť do prvej budovy. Dúfam, že tu žiadne prekvapenie ma nečaká. Uvidíme. Takže som v prvej budove. Na bývalom vratnica. A tu vidíte ešte sprchovací kút. Môžeme ísť ďalej. Idem sa pozrieť teraz tu na do tejto časti.